Koncom januára prebehla niektorými médiami informácia o meteorite, ktorý rozbil okno v spálni majiteľky bytu na 6. poschodí v jednom z prievidzkých panelákov. Ako sa to stalo a čo na to hovoria odborníci, tak to sa už dozviete v nasledujúcom príspevku. Neznámy kameň prerazil vonkajšiu sklenenú tabuľu okna v spálni a pristal medzi okenicami. Ležala som na valende, som mala horúčku vysokú. No a dala som si rovno žalúziu, no bolo by mi obidve okna rozbilo. Lahla som si ešte chvíľu, myslím, reku, bože, ak mi je špatne, reku, lieky mi nezaberajú, dvoje antibiotika som brala, odrazu strašná rana. No tak som sa zlakla, že minútu som sa nemohla pohnúť. Potom, keď som sa pohla, idem k oknu, vidím strieborný kameň. Majiteľka bytu sa nie len, že zľakla, ale má aj materiálnu škodu. Kameň olovenosivej farby s veľkosťou 4x2,5 cm vyrazil v okne dieru o priemere 12x12 cm. To, čo padlo donútra, to sa roztrieštilo na kryštalíky. No a bohužiaľ, kameň není poistený, tak mi v poisťovni povedali, že mi nezaplatia žiadnu škodu. Čo budete robiť? No budem si musieť dať nahradiť sama, tak zrušila som už poistku tam. Čo vám povedali odborníci, ktorí kameň videli? Že je možnosť, že to môže byť meteorit, ale aby som si to dala zistiť pánovi Porubčanovi. Pani Spišková úlomky údajného meteoritu zaslala na preskúmanie Astronomickému ústavu Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Dnes už z istotou vie, že nejde o meteorit, vlastní minerál galenit, ktorý sa vyskytuje v hydrotermálnych rudných ložiskách. Odkiaľ sa to mohlo k vám dostať? No neviem, no. Tu také na dlhej ulici také pekné kamene lietajú. Nech sem prídu bývať aj z ruiny.